Ak sa vám páči romantická samota, ak sa vám páči učenie, tak séria Programovanie s Yetim, podséria Vakata Slovensky, je to práve váškové pre vás. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás cvičenie, aspoň jedno cvičenie, v časti viacnásobné argumenty. Začíname levelom 9. Na riadku 1 si vytvoríme premennú, deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Tá funkcia začína na riadku 1, takže môžeme deklarovať tú premennú, hodnotou bude referencia na tú funkciu. Zopakujeme si to ešte na riadku 4, kde si tiež vytvoríme funkciu. A túto funkciu priradíme k premennej f. Referenciu na túto funkciu priradíme k premennej f. No a na riadku 7 chceme deklarovať premennú r. Túto funkciu, hodnotou tejto premennej bude hodnota volania funkcie f. Skontrolujeme si argumenty, tento poznáme, tento nepoznáme. Tak musíme si najskôr zistiť hodnotu tohto argumentu. Voláme funkciu, to znamená, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je sedmička. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Volali sme funkciu g, funkcia g má parameter x, čo bude lokálna premenná, a voláme ju s argumentom 3, čo bude primitívna hodnota tejto premennej. Takže môžeme prejsť do tela tej funkcie, máme vrátiť 3 krát 2, 6. Pamätáme si 6. Tento frame môžeme zničiť. A tú šesku ideme vrátiť na riadok 7. Sedmičku vyberiame z zásobníka volaní. Na sedmičku chceme vrátiť šesku miesto tohoto. Tu bude šeska. Teraz môžeme zavolať túto funkciu f. Do zásobníka volaní si vložíme opäť sedmičku. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Voláme funkciu f, tam má dva parametre h a k. To budú naše lokálne premenné h. To bude hodnota tejto premennej, čo je referencia na túto funkciu. Nastav referenciu na túto funkciu. To znamená, funkcia g, nie, funkcia f je funkcia vyššieho radu, pretože tento prvý parameter je funkcia. Teraz druhý parameter, to je káčko. Hodnotou bude 6. Toto nám vrátilo 6. Primitívna číselná hodnota 6. Dúfam, že je to tak. Môžeme prejsť do tela tej funkcie f. Máme vrátiť výsledok volanie funkcie h. Takže tú funkciu musíme najskôr zavolať, aby sme vedeli, aký dá výsledok. Takže do zásobníka volaní si vložíme 5. Na 5 sa chceme vrátiť. Vytvárame frame, pretože sme volali funkciu. Volali sme funkciu h. Funkcia h je tá referencia na túto funkciu g. Tá funkcia má dve referencie. Gčko na ňu ukazuje aj háčko. Takže ak, tak sme si povedali, že to je táto funkcia. Tá funkcia má parameter x, to bude naša premenná, naša lokálna premenná, a voláme ju s argumentom k, čo je 6. Máme vrátiť x krát 2. X je 6, 6 krát 2 je 12. Táto funkcia nám vracia 12. 12 si zapamätáme.
frame, výpočtový frame zničíme. 12. Tu 12 ideme vrátiť na 5. 5 vyberáme do zásobníka volaný. Na 5 teda vraciame 12. Aj funkcia F končí svoj život. Ničíme ten frame. A tu 12 ideme vrátiť na riadok 7. Vyberáme do zásobníka 7. A môžeme vytvoriť tú premennú R. A hodnotou bude tá 12. Ak som si to správne zapamätal. Áno.